No, penin var eso. Yo yo cada vez ya, soy hasta quiero. Ajá. Ajá. Super. Super. Peñe, soy hasta quiero. Kupovat starého človeka. Aj, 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 aj. Super. Temia da isto. Aha, Peňe? Čo mám tieto leskero, mám tele leskero rád. Aj, aj, aj. Čo mám na divete bolo mám. Á, super. Á, čo mále. Te už čo lopre žužo. Aj, aj, aj. Super. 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 Nech sa tomu stane skrze vieru. Amen. Pastor Arpi, ahojte.
A poželím jen peně, ahojte. Zdravím Dešku, ahojte peňale. Talale, hello, little man. A jen poželím jen. A poželím jen pralolo. Look at that, our Scarlet. A poželím jen peně. Ahojte. Hello, guys. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Čule sa od Irime, prvý a druhý verš. A tak, teraz už nie do nejakého odsúdenia tým, ktorí sú v Kristu Ježišovi. Amen. Ktorí nechodia podľa tela, ale podľa ducha. Amen. Prvý verš, druhá verš. Lebo zákon ducha života v Kristu Ježišovi nás oslobodil od zákona hriechu a od zákona smrti. Yes. Alahi Marelava. Pekarite ma še vakira sosala sa čirači. A načata či to sa. Ale zokalo tepno a da dive pekada tam padala. Ta zokala prezidena da dive te bole. Vare so Ahaile. Ahaile nebo zákonu. Samo zákonu. Na zákonu skale svetoskeru. Ale zákon ve Devleskeru. Amen. Tam to penel zákon ve Devleskeru. Utel. O zákon ve Devleskeru penel, hoj obat, vyčaja peskere časte, kady plú. A zákon ko páča na Devleske, ima na Devleske a Devleske o zákon ve Binoskeru. Ale le zákon, o zákon ve Dživitnaskeru. Amen. O Ježiš penel, každý to verí, vo mňa bude mať život. Amen. Život, večný život. A na dive, a la prava penia, kamen tebi znali, na le peskero živite, že o ten hino džido. Amen. O ten hino džido. O ten nabulia pokie resto zolačka obe. Ale Biblia si kevele, že on vstal na tretí deň. Že ani smrť ho nemohla postať. Amen. O Ježiš puštila to týto dive, saruštila. O dades opre uštadia peskere duchoha. Už tak je les upre, lebo ane les nepila s aver zákonom, samo zákonom. O Ježišu peňa, ja som život a vzkriesenie. Ane les nepila zákon života, ne zákon. Amen, amen. A na divinke vás, ane peke na tante prehlasine. Amen. Ekangeri, tu men ekangeri so sám. Kangeri zoe, zama. To je jedno, aké máš názor. Hlavne, že keď veríš Ježiša Krista, že si znovu zrežený, ty si... Ty si církev, ty si tá eklesia. Amen. A na dive je kangeri, kam nám tepeneo, te uplatino tepeneo, deulacu, čidu sa ho, da som preskeva, za ako duje zene na pesa, šo so penia, a na dive ke. Amen. Amen. Eka ty si na pene, amen, kam nás ne vyhlasineo, že amen patrí nás tuke, tuke raja, tuke deula, oj pilo zákonu, pilo Andrej, amen. Amen. A na dive kam nás ne kerem, ktorý vyznali, že ima napisane mene o zakonu sve verit na sve. Yes. O zakonu sve verit na sve, ali je nema kade pohovime. Amen. Ale, a na mene pilo zakon, Marek, jaki si jo? Živo. Živo. Ježišom živo. Amen. Veš prečo? Lebo ti si sa spojil s Ježišom Kristom. Amen. On je v tebe, a ti si v ňom. Aleluja. Aleluja. Amen. Ketane pomovím ďam, te pani kráze Deveskela škada úžasnú díves, že Boh nám dáva zažívať skutky apoštolov 29. kapitola. Amen. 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 A nadívejte sa vám. Amen. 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 Valite nas, kiedy Pani będzie na tamte, bo pisa o zajdę. Tutaj patrzę, że samo do Pani będzie na tamte. Ja was na to, Pani, że tu samo dali, tu samo krali, tu samo wykupite nas, Pani. Valite nas, kiedy właśnie nas uderzy na ciebie za lekero, Pani. Valite nas, kiedy ty nam w Chrystu, Pani. Tyli zasła, tutaj patrzę, no ma rusza, Pani. Tutaj samo rusza, Pani. Niech jest Twoje wino, wigi szereg, zapędzi wino! Ale sa spasíme, Teo Ježiš, živela na mente, a bez
să spasime. Avem să spasime.
Verím, že Ježiš ťa zoberie k sebe, keď príde druhýkrát na tento zem. Tak preto ťa krstíme. Páča, že Ježiš im skriesenie a život. Páča, že Ježiš Kristus im králi, kráľov a pán pánov. Petrov význanie, Petrov páčovi ven. A my to, že zbola za mňa leda deskro, le časkro, tele sentne duchovskro. Aleluja! Amen. Ale o Ježiš, veľpia a kangera. Veľhé tu pieha, ako tu bola, sme tyno páčali, veľpia tu písanie, áno, náveda, bez kterou, veľčasť, veľa, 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 veľa,
drumul ce a fost în tăugirite. Pacea joie și Iisus avea să mă tot covini. Pacea joie și mâna procure sunt vași cuche. Pacea e bună, pentru că e o priznanie. Vă rog, nu avem dat desfro. De ceas cu zile se Amen, aleluia, amen, ghilava. Am asupra de șurte cu cel, o
O Ježiš, mai ne trea două pară, care o va avea pescă din cangre. Facea că le-o duc pe ha. Facea că o Ježiș e o duc ca sa fie bine. A la divetru bola să fie o bașa bine. Și te rog izname, am dat la veste o, pe ceaste o, vreau să fie. Amen. Spasime, amen, sa spasime. Pacea jo Ježiš Kristus obžužar de tuta na savrebini. Pacea že kana avla o Ježiš da stretu lejakele. Petiro vyznanie, petiro pacea viven. Amen to, že je zbola za nuna veta deskro, ve časkro, ale sentne duha. Amen. Aleluja. Gila vás, aleluja.